V tejto lekcii si ukážeme, ako nájsť rôzne zdravotné aplikácie na Google Play, také, čo nám môžu pomôcť. A dáme si aplikácie, dáme kategórie a zvolíme napríklad medicína alebo zdravie, ak máme. Sú tu rôzne medicínske aplikácie. Zvolíme si aj zdravie fitness a môžeme tu vidieť bežeckú Rantastic Pro, čo bude monitorovať, koľko kalórií sme spálili, ako bežíme a akú rýchlosť máme. Samozrejme musíme mať v mobile alebo v tablete GPS, ktorý máme pri sebe. No, potom sa teda vrátime na plochu a máme tu aplikáciu Water Tracker. Water Tracker je vlastne aplikácia, ktorá nám ukáže, aby sme skonzumovali určitý počet vody z určitých nádob. Takže máme tu 2 litre a tuto hore môžeme vidieť portion size, koľko mililitrov môže poňať pohárik sklený. Tak dáme, že napríklad pohárik môže 200 ml, trochu menšia fľaša 350 a väčšia fľaša pol liter. Potvrdíme. Samozrejme vyplníme ešte svoj vek a svoju váhu, pohlavie a ako máme denne fyzickú aktivitu. To platí hlavne, keď športujeme. Ak vykonáme fyzickú námahu napríklad v práci, tak to sa v tom prípade neráta. Tam už je to čiste individuálne a na inej báze. Stlačíme plus a dáme si fľašu. Samozrejme je tu aj možnosť našeho, koľko sme vypili. Čiže vždy, keď zvolíme tuto na úvodnej stránke pohárik, menšiu fľašu alebo väčšiu fľašu, tak sa nám zapíše do Water Trackeru, že sme pili dneska. Takže tu máme zapísané, koľko v percentách sme sa napili, koľko máme už splnenú našu úlohu, aj sme mali doplnený pitný režim. Teraz sa vrátime späť, dáme si aplikáciu Blood Pressure a napíšeme náš tlak, dáme 75 napríklad. Zvolíme naše pohlavie, ja som už takže dáme male, go to step 2 a následne nás aplikácia sa opýta, aby sme dali palec na monitor, takže ho jemne priložíme a čakáme. Tablet nám tak odmerá tep, keďže tablety majú tepelný senzor, takže je to reálne. Aplikácia napísala, že mám dobrý tlak, takže som OK a žijem zdravo. Takže ďakujem vám za pozornosť a prajem vám príjemné využívanie takýchto aplikácií, čo sa týka fitness a zdravia a dúfam, že vám v živote pomôžu.